Tak dnešný zápas sme začali dosť nekoncentrovane a ležérne a umožnili sme hosťom, aby dali vedúci gól. Výsledkom tohto bolo trápenie celý prvý polčas, keď sme si síce vypracovali tri šance, ale ani jednu z nich sme nepremenili. V druhom polčase to bolo o síle vôle chlapcov, ktorí sa snažili, nedarilo sa, ale vydržali až do konca a nakoniec posledné 15 minútovke rozhodli o výsledku zápasu. A myslím si, že to víťazstvo dnes bolo vydreté. Ďakujem aj divákom, ktorí nás prišli povzbudiť a pozývam ich na budúci zápas doma, keď hráme o 2 týždne, hostíme futbalový klub Radvaň.